Mirka, ja sa vždy teším, keď mi oznámiš, kde sa ty najnovšie chystáš. Tak aká je najbližšia destinácia, kde ty pôjdeš s manželom? No, tak neviem, či s manželom pôjdem. Asi tentokrát bez neho. Ale teraz leto, akože ja väčšinou v lete robím. Som tu. Pre mňa je ísť v teple do tepla, ako keby nie úplne tá ideálna predstava, čiže väčšinou, keď niekam akože ideme, tak je to stále v tých zimných mesiacoch, trošku ako keby z toho pochmurného nášho prostredia ísť do toho slnečného, trošku nazbierať tej energie. Teraz najbližšie sa chystám do Milána s kamoškami, čiže ideme na taký shopping a taká dámska jazda. Dúfam, že si na mňa spomenieš na tej dámskej jazde. Jasné, píš, čo chceš. Napíšem ti samozrejme a už potom ti len pošlem transakciu. OK, ale inak ako pozri sa, my ideme normálne seriózne po pamiatkách, ideme inak v Miláne pozrieť vlastne tú Večeru Pánovú, ten obraz. Ja som bola v Miláne pred 2 rokmi, s kamoškou sme tam došli, že chceme ísť dnu a oni, že kedy, že v októbri? A my, že nie, že dneska, bol august, takže tam akože musíš si kúpiť ten lístok zhruba možno aj 2-3 mesiace dopredu, keď chceš ísť dovnútra. Takže my už tentokrát lístky máme, tak sa tešíme. Takže ako keby človek sa aj naučí pri tom cestovaní, hej, že jak to celé funguje. Takže taká osveta trošku, hej. No ja cestujem ešte podľa mňa veľmi málo. Ja som taký konzervatívny cestovateľ. Viac vystrašený ako radosný z toho cestovania. Môj muž sa stále smeje, že so mňou ísť niekam, to je jak s pani učiteľkou na školský zájazd. Ja sa na to mentálne pripravujem, mám plán, kde všade pôjdeme, časový rozvrh, čo všetko musíme stihnúť. A vždy mám taký stres, že dačo sa stane na tej dovolenke a nebudem vedieť sa vysomáriť, alebo sa niekoho stane nejaký úraz, alebo niečo. Počkaj, ty potrebuješ ísť oddychnúť, nie? Sa ešte vystresovať. No ja oddychujem po dovolenke. Á, super. Všetci sú oddychnutí, lebo ja všetko zorganizujem. Ja som tá, čo hľadá hotely, hľadá cestovanie, hľadá atrakcie. No a som rada, keď to všetko stihneme a potom doma ešte sa dávam dokopy, ako väčšina Slovákov. A väčšinou máme to šťastie, že sa nám na dovolenke ešte nič nejaké závažné nestalo. Ale viem, že ty máš viacero skúseností z tých dovoleniek. Niektoré sú také, že ja som si povedala, že neviem, ako by som to riešila ja so svojou povahou. Takže či by si sa s nami mohla podeliť o niektoré, môžeme to nazvať trapasy, ktoré si ty zažila v rámci cestovania? Určite. Rozmýšľam, že ktoré je také, že aj zaujímavé. Sme boli na Zanzibare a ja som tam chytila nejakú alergiu. No, nejakú, ja poviem ti, akú. Bolelo ma koleno a tak jemne, tak som si zobrala zo Slovenska, že Fenistil gel, to je taký asi proti bolesti. Čo to je vlastne? Analgetikum. Myslím, že to je analgetikum. No akokoľvek, proste ja som sa tým natrela a išla som na slnko. Takže akože normálne tá reakcia bola pecka. Proste, no mňa to všetko štípalo. Ja som tam skončila v takej nemocnici. Môj muž len krútil očami, že taká blbosť, že také si začala akože spraviť. Bolo to tam také jednoduchšie, no nehovorím, ako našťastie sme boli z takého 5-hviezdičkového hotela, že práve sa mi to stalo práve v tom hoteli, lebo my, keď cestujeme, tak veľakrát akože mne sa páči tie krajiny vidieť z dvoch strán. Že teraz poďme do toho luxusu, že 5-hviezdička, all inclusive, povedzme na 3 dní. Užiješ si to tam všetko. Ono v zásade 10 dní v tom byť, aj tak už po 3 dňoch ti všetko ide cez uši, to jedlo, aj celkovo si ako asi nasýtený toho. A potom ideme, že napríklad že nejaký 3-hviezdičkový hotel, ktorý len s raňajkami a že ideš po tých výletoch, ideš si pozrieť nejaké pamiatky, proste taká sloboda. Čiže mám rada takýto dvojsvet a toto sa mi na tom páči, že aj také. Na zhodou okolností toto sa mi stalo práve v tom top hoteli, takže to bolo to šťastie, že sme do tej nemocnice išli do tej super, že nás zobrali do takej profi, aj tak bola taká základná, ale dopadlo to všetko v pohode, mali sme tam cestovné poistenie, myslím, že vtedy sme mali, ja neviem, či môžem také značky rozprávať popravde, dobrú poisťovňu. Myslím, že môžeš, je to tvoj podcast. Ja aj vážne, no. Tak mali sme vtedy Uniku. Ale všetko dobre dopadlo, preplatili, nič to nemusela platiť dopredu, čiže to bolo super, že proste tá platba prebehla medzi tou nemocnicou a tou poisťovňou. A akože dopadlo to dobre, hej. Napríklad z posledného, čo sme boli minulý rok v Miami, sme boli vlastne v Karibiku a keď sme došli do toho Miami, tak nám neprišli kufre. No trošku to bolo také, že šok, lebo sa nám to fakt, že ešte nikdy nestalo a tie kufre proste v Istanbule nepreložili.
tam bolo trošku také meškanie a už automaticky ten čas, aby sa to stihlo preložiť, nebol tak veľký, alebo dlhý, aby to stihli na tom letisku. Tým pádom my sme vlastne prišli do Miami. Ale nakoniec to dopadlo dobre, lebo my sme vlastne mali nakúpiť zdarma. Čiže ak vám tie kufre meškajú, tak vy máte vlastne nárok na preplatenie, alebo máte nárok od leteckej spoločnosti na nákup nejakého šatstva, oblečenia. Keďže my sme ako keby 2 dni boli bez oblečenia, tak bolo to 2x po 80 eur. Myslím, že to bola takáto čiastka. Potom mali sme poistku, plný balík, že keď nám meškajú kufre, takže vieme si nakúpiť oblečenie do 300 eur na osobu. Takže to sme mali ďalšie. No a ja som mala ešte cez operátora telefonického som si kúpila roaming, aby som proste mala dostatok dát, ale súčasťou toho roamingu bolo ďalšie poistenie a tam bolo tiež, takže tam sme dostali ďalšie peniaze na tie nákupy, že reálne ten deň, keď sme čakali na kufre, my sme aj tak chceli nakúpovať, tak sme išli vlastne v Miami, sú dosť dobré ceny, aj čo sa týka výpredajov a rôznych tých obchodov a tie také značky, ktoré možno u nás stoja možno 2x, 3x viacej a tam to je za úplne iné sumy, tak proste za 1000 eur sme nakúpili len tak, čiže bolo to fajn nakoniec, že poistná udalosť s dobrým koncom. Ale musíš byť poistený. Si klienti to vedia aj sami vyklikať, vedia mi aj zavolať, vieme si povedať ako keby, že čo je to najlepšie, alebo čo by som možno ja odporúčala, tých poisťovní, tam máme vlastne všetky. A je to proste jednoduché. Veľakrát mňa klienti volajú a ja väčšinou už teraz aj doporučujem tie ročné poistky. Vieš čo, nikdy nevieš, čo sa ti môže stať. Z toho pohľadu, že povedzme ideš tu len tak, kde do Poľska na nákupy. Alebo ideš do Maďarska, neviem, niekde sa kúpať ku jazeru alebo na nejaké kúpalisko. A ono ťa nenapadne, že to je dovolenka, že to je nejaká cesta mimo Slovenskú republiku. A reálne akože boli situácie, kedy proste človek išiel, stala sa nejaká nehoda a teba berú do ako keby maďarskej nemocnice. Hej, ty môžeš tam mať nejaký zákrok. A pokiaľ to akože nemáš poistené, tak postup je taký, že ty si to musíš zaplatiť sám. Časť úkonov vieš dať preplatiť do zdravotnej, lebo sme v Európe, do zdravotnej poisťovne našej, hej, slovenskej, ale iba do výšky, koľko by to u nás stálo, či ak ten úkon stojí v Maďarsku viacej, tak ty vlastne si doplácaš ten rozdiel, keď to nemáš poistené. No a hlavne ty musíš zobrať a vybrať tam peňaženku v tej nemocnici a potom ti to až preplatia. Takže reálne, keby ťa mali operovať za 5 000 eur, nejaká proste vážny zákrok zdravotný a nie si poistená, ja akože neviem. Takým bežným ľuďom to robilo problém. A čo bežným? Ako aj mne by robilo problém vybrať, hej, jednoducho z účtu 5 000 alebo 3 000 eur, keď nemusím. Hej. Čiže ja som dneska zastanca tých ročných poistení a ono sa to aj reálne vyplatí. Hej. Sú rôzne rodinné kombinácie, ja neviem, že 2 dospelí, rodina, takže v zásade ešte reálne človek na tom ušetrí. Pri klientoch, ktorí cestujú pravidelne a minimálne 2 dovolenky ročne, tak to dáva zmysel. Ty máš takéto nejaké poistenie cestovné, celoročné, či ešte si touto cestou sa nevybrala? Teraz aktuálne nad tým premýšľam, že nemám žiadne a do Poľska chodívame dosť často. A vidíš, zase spomedzi všetkých mojich útrap a starostí, ktoré mám v rámci cestovania, si mi pridala ďalšiu. No jasné. Nie, akože to je pravda. Teraz sa nad tým zamýšľam, že koľkokrát sme boli tak na ceste, v Poľsku konkrétne, keď prerábali cesty, buď do Krakova chodívame dosť často, to je úplne moje obľúbené mesto, môžem povedať, a Varšavu máme rada. A tam stále na tej trase sa niečo opravuje a párkrát to bolo LTT, že sme nemali nejakú zrážku. Až teraz si uvedomujem, že to mohlo byť veľmi drahé nakupovanie. No určite, určite by som išla do sveta bez poistky, akože vôbec, ale tých príhod je kopu, hej, proste sú ľudia, ktorí išli, mali tú skúsenosť, ako, hej, a nedopadlo to veľmi dobre. A mne vieš, zaujímala jedna vec, viem, že keď ideš do rôznych destinácií, tak môžeš tam mať špecifické ochorenia, horúčky a podobne, tak vlastne tá poistka, tá celoročná, sa vzťahuje vyslovene aj na také rôzne tropické ochorenia, keď musíš byť dlhodobo hospitalizovaný. To o tom, že ty si kupuješ, či chceš tú poistku, ja neviem, že Európa, alebo konkrétnu krajinu, keď ideš len ten jednorazový výlet, alebo chceš vlastne krytie svet. Hej? Čiže logicky v tom svete sa čokoľvek môže stať, takže je tam všetko kryté. A ono sa to nesmeruje sa to na chorobu, alebo na to, že aký typ dostaneš, ale v podstate na tie limity. Že si krytá do 200 000 liečebných nákladov, že či máš krytú batožinu napríklad, či máš kryté, ja neviem, ty môžeš v tej krajine uviaznuť, ostať kvôli nejakej zdravotnej situácii a že či ti preplatia, že zo Slovenska prídu ľudia k tebe, rodina, ktorá
tam bude s tebou v nemocnici a že či tej rodine preplatia napríklad hotel, že tam bude počas toho, kým teba tam budú nejakým spôsobom dávať dokopy. Hej, lebo reálne, keď sa niečo také stane, tak to nie je len o tebe, je to aj o tých ľuďoch, ktorí s tebou ako keby tam šli, alebo ostanú, alebo za tebou tam prídu. A toto tie balíčky obsahujú. My nemáme teraz priestor, hej, jasne tu rozprávať, že ktorá poisťovňa ako kde. To je vlastne už vecou toho poradenstva, ale v tých porovnávačoch, ktoré ja vlastne využívam, viem klientovi povedať, že toto v tom máte, toto v tom nemáte a rozprávajú o tom, že čo potrebujú z toho. Hej. Niekto uprednostní lacnejšie poistenie, na úkor možno tých sum. Niekto zase tam nechce vôbec šetriť a chce mať maximálne sumy. Dokonca sú aj také balíčky, že drink povolený. To je tiež dôležité, že tebe sa niečo môže stať a že či si mala vypýta, alebo si nemala vypýta. No to je väčšinou na dovolenke máš vypýta. No väčšinou, akože skôr áno ako nie, hej, že si dopraješ, ale napríklad tie poistenie to porovnávajú, že či to, čo sa ti stalo, napríklad pôjdeš do mora, niečo sa ti udeje tam a že či si mala vypýta, alebo si nemala vypýta. Tí lekári, keď ťa zoberú do tej nemocnice, oni vlastne vedia, že či máš, nemáš v tej krvi ten alkohol, oni to tam zapíšu, či bol, nebol. No vlastne tá poisťovňa môže ti to plnenie krátiť istým spôsobom. A už dneska je fajn, že sú poisťovne, ktoré proste jednoducho to tam majú a opäť je to na tebe. Kúpiš si to, že mám tu cenu poistky za toľko a dám si tam, odfajknem to, že drink povolený, alebo drink nie. Predpokladám, že to je asi drahšie. Je to drahšie, ale tá cena o to navýšenie, ja neviem, možno to je 10-20 eur na tej zmluve, na ten čas, kedy akože ideš tam, ale tak akože asi keď mám na ten alkohol, tak asi mám aj na tú poistku, nie? Tak keď si to prepočítaš, tak jeden drink v Chorvátsku stojí 12 eur. Už tak? No, Chorvátsko išlo rapidne hore. Lebo tak to stojí aj v Amerike, akože v Karibiku, takže to je dosť zaujímavé, že... No, Chorvátsko je ako moderný Karibik, by som povedala, náš európsky. Takže áno, keď si to predstavím, keď som posledne bola v Chorvátsku, išli sme na výletnú loď, tak tým Slovákom, s ktorými som ako sa stretla na tej lodi, by sa tá poistka fakt zišla, lebo ešte sme len vyrazili z toho prístavu a oni už boli v takej dobrej hladinke. A keď sme ukotvili sa v takom peknom zálive, tak oni ako vyšli z tej lode, sadli si tam do toho prístavu, do tej pličiny a na tom slnku im ešte pridalo alkohol a viem, že jeden z tých 5, ktorí tam boli, už len jak sme znovu prichádzali na loď, oni sa nepohli z tej vody za celú tú dobu, tak už bol mierne pod vodou, že už sa aj napil tej vody. A tak hovorím, že tam by sa mu asi zišla tá poistka, lebo už sme ho potom nevideli, aj keď sme už vystúpili, sme ho už nevideli, neviem, že či tam neostal náhodou. No, takže super. Slovákom asi by som odporúčala si priplatiť aj tú poistku s alkoholom, lebo... Určite, ale vezmi si, že možno ty si o tom počula? Nie, ja prvýkrát to počujem. A to je presne o tom, že im by sa zišlo, ale čo keď oni nevedia? Lebo vieš, ty ideš, príklad, máš nejakú pani v poisťovni, ktorú máš veľmi rád. To je v poriadku. Ideš za ňou, ponúknite mi niečo, ponúkne ti. Alebo ani nie. Môžeme to takto zmeniť, že ideš do tej cestovky a tá cestovka niečo ponúka. Každá má nejaké kontrakty s niekým, veď akože o tom je ten biznis, nie? Alebo si taký hulvád ako ja, že cez aplikáciu si dáš najlacnejšiu poistku. Napríklad, aj to sa môže stať. A teraz, že ty ani si nevedela, že tá možnosť tam bola. A možno by si ju aj chcela a ty by si bola aj ochotná za to zaplatiť. No a o tom je zase aj tá práca alebo spolupráca s nejakým poradcom, lebo áno, my riešime, alebo teda robíme hypotéky, ale ja keď tých svojich klientov mám, tak pre mňa je dôležité, aby im ten majetok rástol, alebo inak povedať, aby im z neho neubudalo, ak nemusí. Hej, čiže skôr takto to berme, že niečo nadobudníme a tá poistka je len vlastne ako keby taká pomôcka, taká barlička, že to, čo máme, nepríďme o to, alebo teda neznižujme si to a máme nejakú 20-30 eurovú poistku, ktorá nám to ako keby safene a proste keby niečo je to tam. Takže vlastne ideš sa pýtať, to je podľa mňa veľmi praktická stratégia, keď niekto príde za tebou zo Slovákov, že ide na all inclusive, sa ho spýtať, že a budeš piť? No to je asi blbá otázka. No napríklad môj muž nepije. On ako keď sme aj rozmýšľali nad tým, že by sme si dali all inclusive, tak on hovorí, no ja to nevyužijem, lebo on si reálne za celú dovolenku dá maximálne 1 pivo. Takže to by bolo úplne zbytočné. No vy potom potrebujete nejaký pár, že vy budete mať akože bez all inclusive, oni budú mať all inclusive a že proste nejak to zošerujete proste. Áno. No minula som presne nad tým premýšľala, že čo je výhodné, že či ísť na all inclusive dovolenku alebo neísť na all inclusive, ale ako hovoríš, no 10 dní by na all inclusive príjem domov a mám cholesterol podľa mňa taký vysoký, že môžem ísť rovno do nemocnice. Hlavne ja, čo som taká, že keď vidím jedlo, tak už aj oči jedia, nielen ústa. Takže a vzhľadom na túto tému
Tak ja si myslím, že asi najčastejšie my Slováci máme v zahraničí presne s týmto problém. Buď faraónová nemoc, to akože každá jedna kamoška, čo bola v Egypte, minimálne raz mala faraónovú nemoc, že proste celú dovolenku prežiješ v úplne iných priestoroch, než si predstavoval. Alebo potom máš vyslovene, že žalúdočné problémy v zahraničí, čož je bežné podľa mňa, lebo tam je úplne iná strava, nejaké exotické jedlá. Áno, treba tam nejaké tie akože ich miestne lieky alebo prípadne tie probiotika nejakým spôsobom si asi poriešiť, ale je to o tom, ako však vieš, kde ideš, priprav sa na to. Hej, jak ty svojá plánuješ, chystáš to, vylety, tak asi aj toto tam k tomu patrí, nie? Akože taká nejaká zodpovednosť, že... Ja som dostala takú radu, že keď ideš do Egypta, tak by si mala zobrať so sebou domácu alebo horúšku a po každom jednom jedle si dať štamperlík. Vieš čo, my Slováci, myslím si, že domácu alebo horúšku bereme všade, nielen do Egypta. Takže povinná výbava v kufri. Hej. Tak akože ku poisteniu ešte zobrať aj domácu, odporúčam. Takže určite toto je praktické, ale ešte taká vec, ja si myslím, že možno niektorí to vedia, ja to neviem, aj keby sa niečo stalo. Už dobre, som na dovolenke, môjmu mužovi sa niečo stane. Jasne, nie tebe, jemu. Nie, mne zásadne nie, ja som tak opatrná, že mne sa nikdy nič nestane, ale môjmu mužovi sa niečo stane, pozdravujem ťa týmto, Tibor. A teraz, čo mám robiť? Jak to mám riešiť? Hej, mám poistenie, ale čo jak prvé zrobiť? Lebo to v tej krizovej... asi volaj, nie? Pomoc, hej? No dobre, áno, zavolám zachránku. Jasné, potom... tak máš takú kartičku. Stále, keď máš tú zmluvu, tak tá zmluva, ak je elektronická, ti príde, že návrh zmluvy, príde ti také tie asistenčné karty, máš tam telefónne číslo zo zahraničia, zo Slovenska, máš tam číslo tej zmluvy, no a v podstate... riešiš toho muža, nech ho zoberú tie nemocnice, nech ho proste začnú riešiť a potom už keď tam je, tak predpokladám, že s tebou budú lekári riešiť tú administratívu, že či máš poistku alebo nemáš, lebo budú chcieť vystaviť faktúru. No a ty vlastne povieš, že máš a tá nemocnica sa vlastne spojí s tou poisťovňou a ty vlastne zavoláš na tú linku, že kde si, v akej krajine, čo sa stalo a tak ďalej, oni si to zaevidujú a oni už potom medzi sebou budú komunikovať. Naozaj čo si ja pamätám, to moje ako keby, čo som dostala tú infúziu na tú alergiu z fenistylu, ja som neriešila nič ako také a jasne píšeš nejaký mail, potom ti príde, že ste nahlásili poistnú udalosť do mailu, že ak nejaké dokumenty ešte treba dohrať, tak máš na to rôzne linky a podobne. Takže toto ja si myslím, že veľmi v pohode. Čo vlastne Slováci malo využívajú, sú vlastne tie asistenčné služby a asistenčné linky, že väčšinou riešiš už tú akože finálnu vec, čo sa stalo, ale napríklad ty vieš aj rôzne rady dostať na tých telefónnych číslach a toto je nevýhoda to, že telefonovať na tú asistenčnú linku niečo stojí a vlastne stále my prerátávame to, že či neminiem 100 eur na telefonát a získam výhodu, ja neviem, za 50 eur. Takže v tomto my sme takí obozretní alebo opatrní Slováci, ale je tam aj tá asistenčná linka, kde ti vedia pomôcť, poradiť, nasmerovať. Ako treba si tú poistku preštudovať, asi tak by som povedala, čo v nej všetko mám. A keď si to nechceš preštudovať, tak vlastne ty ako ten, ktorý ju vytvára, by si to mala vysvetliť. Tak jasné, to je výhoda, že keď tú poistku robím ja, klientovi, alebo prostredníctvom mňa, alebo niekto z môjho tímu, tak vieme mu povedať tomu klientovi, že čo tam je, zhruba asi na čo asi má nárok a proste aspoň niekto s ním to tak preberie. Ešte keď to odklikáš, ak ty si vrala cez nejakú apku na internete, príde to do mailu, OK, ani nevieš a ideš. Hej, ale mám, hej, lebo ono potom vtedy nie je veľmi čas, keď sa už niečo stane, ísť študovať tie podmienky. A keď sa ťa možno spýtať, neviem, či to môžeš povedať takto do podcastu, alebo je to individuálne, a keď som si chcela urobiť tú celoročnú poistku, tak asi koľko to cca vychádza? Vieš čo, okolo 100 to vyjde pre rodinu. V podstate... Na celý rok? Na celý rok, tak. A v podstate je to, že ako máš veľkú rodinu, lebo napríklad máš len, že dospelí, že dvaja, alebo máš napríklad, že aj keď sú tam deti, tie ceny sa trošku menia. Je to vlastne program, ja to nahadzujem niekde, píšem datumy narodenia, takže ono slaví sa to nedá, ale sú takéto balíčky a opäť máš viacero balíčkov a tu mám jednu takú príhodu, no nie je veľmi šťastná pre toho klienta, ale veď presne si povedzme, rozmýšľali sme s klientom, keď sme kupovali, alebo teda keď si vyberal tú poistku celoročnú, že čo chce. Tak v rámci balíka ako takého si vybral najväčší balík, ktorý je z pohľadu zdravotného preplatenia. Bavíme sa o tom, že nejaké liečebné náklady, krytie batožiny, keď stratíš alebo ťa okradnú, rôzne asistenčné služby, právne služby, všetko v tom, ten najvyšší balík, lebo pozor, máš aj lacnejšie. Veľakrát klienti prídu, a tam mi ponúkli lacnejšie. Áno, ale za čo ti to ponúkli, hej? Máš nejaké poistky, kde nemáš jednoducho, ja neviem, repatriáciu
Bohužiaľ, aj o tom sa treba baviť, aj to je také smutné, že v tej inej krajine sa môže čokoľvek stať. OK, potom máš, ale ako sú príbehy, kde babku akože brali z Chorvátska v aute, že žije a už bohužiaľ nebola medzi nami. Hej, ako reálne, pretože nemali inú možnosť tí ľudia, proste sa niečo udialo, babka proste na tej dovolenke zomrela a proste išla v aute akože je v pohode. Hej, keď išli cez colnicu. A v tom teple. Takto, hej, čiže treba naozaj pozerať, čo tam človek má, ale v tomto prípade toho klienta vlastne krytie čo sa dá dokúpiť, čo je dobrovoľne, je vlastne poistenie storna. Neviem, či si o tom počula. Nie, vôbec. Že povedzme príklad, kúpim si dneska dovolenku za 2000 eur a môže sa mi niečo udiať a nepôjdem na ňu. Ja neviem, dieťa ochorie, tomu klientovi sa môže napríklad stať to, že zlomí ruku, alebo hej, proste jednoducho už tá dovolenka pri neho nemá ako tú hodnotu. Jasné, lebo tak nemôže sa kúpať, hej, na čo ti ísť na dovolenku, keď máš na nohe sadru napríklad, alebo podobne. Hej. Je to teraz. Ten klient si kúpil dovolenku a proste udialo sa taká akože nešťastná vec, že on si pomýlil týždne. Že mal odcestovať podľa neho o týždeň neskôr, ale reálne mal odcestovať v ten deň ráno. Čiže mi rýchlo volal, že čo mám v poistke, aké sú tam ako keby krytia, že či tam mám to storno, lebo asi som mal odletieť dneska. A to je taká situácia, že čo? No, nemal to v tej zmluve, ale možno pre jeho upokojenie, aj keby to mal v tej zmluve, tak by to bolo, akože v tej celoročnej zmluve je to balíček za 1000 eur. Čiže ja keď teraz, keď som spomínala, že idem do toho Milána, tak tá letenka stala 72 eur na osobu, tam a naspäť, akože super cena, odporúčam, kto chcete trošku si leto oživiť nejakou európskou destináciou, tak Miláno je veľmi aktuálne v dobrej cene a je to tam krásne, naozaj. V podstate, kebyže nejdem, a mám tú poistku, tak do tých 1000 eur asi sa zmestím s tými nákladmi, ktoré som na to vynaložila. Že kúpila som si nejaké letenky, kúpila som si možno nejaký hotel a podobne, už to mám vyplatené, tak tam som asi v pohode. Ale v prípade, keď si ten klient kúpil dovolenku za 3000 eur pre celú rodinu, tak aj tak by to nemal preplatené. Áno, dostal by 1000 eur. Aspoň niečo, ale tá poistka stojí o mnoho viacej. Čiže to nie je za 100 eur, jak sme sa bavili u teba, ale to je možno aj za 200-300 eur ročne, lebo je tam presne táto služba. Hej, veľakrát, keď kúpuješ v cestovke, alebo proste sú ako keby samostatne poistky, že klienti mi volajú, že kúpili sme si zájazd, chceme poistku, ale chceme aj poistku toho zájazdu za 3000 eur, tak ja tam reálne naťukám do toho programu tú cenu toho zájazdu presne podľa faktúry, až že doslova presne, že nie že cca 3000, ale 3228 na cent a vlastne nahodí sa to a vlastne poisťovňa ponúkne cenu, za koľko to kryje. Ak sa niekomu z tej rodiny niečo stane, zdravotne, myslím, že v minulosti to bol COVID, rôzne, hej, tie situácie môžu nastať, tak vlastne klientovi vrátia ten zájazd a veľakrát tam je spolúčasť napríklad, že 10%. Čiže ak ten zájazd stojí 3000 eur, tak vrátia mi 2700 a 300 eur ešte mám aj spolúčasť, napriek tomu, že tú poistku mám. Čiže je to ako pri PZPčkách, pri autách. Hej? Že nie je to úplne, že na 100% kryté, ale dá sa to kúpiť. No a v tomto prípade ten klient to bohužiaľ nemal. Takže neodletel a peniaze prepadli. Aj to sa stane. To akože dopáli človeka riadne. Jasné, ja si to predstavím, takú sumu. Chcem povedať, že je fajn mať celoročnú poistku, ale ak si kupujem a viem, že mám tú celoročnú poistku, nemôžem sa spoľahnúť, že mám nejakú poistku, ale ak si kupujem nejaký drahší zájazd, ktorý naozaj na ktorom mi záleží počas toho roka a chcem si ho ešte extra dopoistiť z titulu, že neodletím, lebo tá poistka celoročná je o tom, že keď ja odletím, tak tam v tej destinácii som poistená. O tom je tá celoročná poistka. Ale keď ja neodletím a ostanem na Slovensku, tak ja potrebujem niečo iné, čo by mi vykrylo možno tú nešťastnú situáciu a tým pádom vlastne asi toto by som považovala za takú ako keby ideálnu kombináciu, kde šetrím peniaze a v podstate mám všetko, čo chcem poistené. Tak dovolenkári, cestujte veru, že opatrne. A keď aj plánujete si to užiť bez toho, aby ste mali stres z dovolenky, ako mávam ja. Ale verím, že sa s Mirkou po tomto podcaste stretneme a pred mojou dovolenkou v auguste niečo vymyslíme, nejaké zaujímavé poistenie, aby som si konečne aj ja vydýchla na tej dovolenke. Tak určite si zvážte, aké poistenie si pre seba a svoju rodinu nájdete. No a keď aj neviete sa v tom zorientovať, je to pre vás príliš akože náročné a chcete sa poradiť, tak len sa treba skontaktovať tu s Mirkou a ona vás už nasmeruje, či? Určite nájdeme správnu cestu a
prajem, užite si krásne leto, 2 mesiace plné zážitkov, energie, načerpajte, aby ste potom v septembri maximalizovali svoj úspech a tešíme sa na vás. Aj na dovolenke. Majte radosť peňazí. Presne tak.